Čauko, čauko, sme tu s novými newskami. Separ dáva fanúšikom challenge, aby si púšťali jeho album v noci. Fran to niekoho zabil, kto to byl? YG má vonku nový track a YG Morris má vonku tiež nový track. Tento díl vám prináší nová napínavá soutěž Rapové rébusy. Již tuto neděli. Od 1.5. už vlastně moderátoři nemusí mít roušky, za co jsme určitě rádi, protože za prvý nám nebylo rozumět, za druhý nebylo vidět, jak se krásně usmíváme. A za třetí můžeme šířit koronu volně. Jo, to nám udělalo největší radost. Homer v novém videu ochutnává burgery z Bystra Dish a je tam taky Forgen a koukni na to. Někdo, který hovorí, že je nejlepší burgerárna v Prahe, ale tak my to otestujeme to. Hej, tak půjdem jeden po jednom vždycky. Na Dowboy Odboj prichádza už čtvrtý díl turnaja, takže zase plno bizarných postaviček a nechápem, prečo to tam nemůžu zapojit dňa, já bych to chcel vyhrať raz. Slimso reaguje na hejty, ktoré dostal v komentároch. Caring. Väčšinu textu som nerozumel, čo hovorí. No tak na budúce vydelíme BPN 2. Separovo album OG už je na všech streamech, takže se vykašli na nejaký ulož to, pusti to normálne na streamu. A Separ taky takzvaně na Bíbra poprosil fanoušky, ať si to pustí přes noc a nechaj to zapli. Aktuálna prehliadka Jana Černého vlastne kvôli zrušenému Fashion Weeku prebehla online, takže chod sa pozrieť, že jak sa vyvinul za posledný čas. Teraz vlastne bola tá stáž v Louis Vuitton u Virgila, takže určite veľa inšpirácie prišlo a je to určite zaujímavá kolekcia. No. Tyščí vydal krátky dokument k EPčku Before Future Punk. Dobrý. To je hlavný kôň, chápiš dobre, to? Dobre, kúkni sa odprezentoval si sa dobre, je to tvoj prvý projekt. Saul vydal novej klip Moment. YG, ale ten normálny americký, ne YG Morris, o tom bude až neskôr, vydal nový track Laugh Now, Cry Later. Na internete sme videli novú fotku sneakers, sú to Jordan 4, Metallic Purple a možno, že čo skoro v The Streets? A$AP Ferg sa objavil v novom videu pro Soul Collector. Harlem used to dance in these shoes, yeah. I remember talking to my in-house producer, Tweet Tune. Drake vydáva nový mixtape Dark Lane Demo Tapes, čo sú vlastne také nevydané tracky, nejaké také nahrávky. Je to proste warm-up pred jeho šiestým albumom, chcel som povedať, že debutovým, ale som úplný debil, ne? Mladej Morris vydal novú pecku Hej. Franto nahrál feat sám se sebou, neboli s P.A.T. Track se jmenuje Očista a vlastně tam vysvětluje, proč odešel z labelu a rozloučil se vlastně se svým bývalým já. Vlastně ho i zastřelil, takže to je asi na dobro. R.I.P. P.A.T. Phobia Kid vydává už tento mesiac svůj druhý debutový album Antihero. Jak debutový? Mladý talent T.O., ktorý aj spieva, aj sám produkuje, má vonku nový klip a EP Infinity of Mind. My ďakujeme, že si to pozeral tento diel News from the Street. Samozrejme ďakujeme všetkým chábrom a frajerom a Matesi Hatesi. Tebe! Ďakujeme za to, že si nás minulý mesiac krásne podporil. Díky moc. Ale... čo? Přepínám. Bracho, to nefunguje takto. Každopádne intro bola len sranda, samozrejme. Dúfame, že koronu nikto z nás nemá a keď ju niekto z nás má, tak ju už máme všetci. Jo, korona family.